Ahoj, volám sa Igor Široký a som spoluautorom projektu Holy Killed s mojím dobrým kamarátom a spoločníkom Mírom Lackom. V tomto biznise s paplónami a s bytovým textilom už robím zhruba skoro 9 rokov. V podstate od malička riešim jeden problém, že keď spím, dávam si paplón medzi nohy. Tým pádom, keď mám paplón medzi nohami, mám automaticky odokrytý chrbát, som z toho chorý a tak ďalej a tak ďalej. Minulý rok som celý tento problém vyriešil, a to takým spôsobom: spásodnostná myšlienka urobiť v paplóne dieru. Tým, že sa urobí v paplóne diera, dám si do nej koleno alebo dám si do nej celú nohu, ale chrbát mám stále zakrytý, čo je veľmi podstatné. Ďalšia vec je tá, že v noci, keď sa otáčam, už možno po pár hodinách a pár noci, určite už si tam dávate druhú nohu automaticky. Tým odpadá tá vec, že keď pri otočení, či budem mať zasa odokrytý chrbát. Nebudeš mať. Vyskúšaj to.